Premýšľate nad novými oknami. Hľadáte spoľahlivé riešenie pre zlepšenie tepelnej izolácie vášho domu alebo bytu. Odborníci z firmy Rockno vám radi pomôžu s výrobou a profesionálnou montážou okien prispôsobených vašim potrebám. Firma Rockno so sídlom v Poprade je lídrom v oblasti predaja a servisu okien, sieťok na okná a rôznej tieniacej techniky a ich montáže. S mnohoročnými skúsenosťami na trhu ponúkame našim zákazníkom nielen produkty najvyššej kvality, ale aj profesionálny prístup a záruku spokojnosti. A prečo zveriť vašu dôveru práve firme Rockno? Naša firma je lídrom v oblasti predaja a servisu okien, sieťok na okná a rôznej tieniacej techniky a ich montáže. S mnohoročnými skúsenosťami na trhu ponúkame našim zákazníkom produkty najvyššej kvality. Všetci naši technici sú vyškolení a certifikovaní odborníci so širokou znalosťou a skúsenosťami. Spolupracujeme iba s renomovanými výrobcami a dodávateľmi, aby sme zabezpečili najvyššiu kvalitu našich produktov a služieb. Zákaznícka spokojnosť je pre nás na prvom mieste, preto kladieme veľký dôraz na individuálny prístup a popredajnú podporu. Ponúkame konkurencieschopné ceny a transparentné cenové ponuky bez skrytých poplatkov. Zvažujete servis okien alebo nové okná? Kontaktujte nás ešte dnes a zažite profesionálny prístup a kvalitu služieb firmy Rockno. Nemusíte byť odborníkom na okná. My sme tu, aby sme vám poskytli ideálne riešenie.